Ježišmaria, tak toto nie. Jebnuté kompa.sk. Už máme arenu? Aha. Počkaj, zlého peta som dal. Kurva. Mám trému, vieš. Asi, hej. Dobre, no. Tak, môžeme skúsiť. Určite, keď sa začnú točiť, tak kockuj. Kľudvorci, kľudvorci. Toho jedného doraz, prosím ťa. Prosím ťa. Je to naše, je to tam. No, si nevie vybrať. Do koho idem. Baraš. Mám fír. A ja fír. A ja si dám 3 domu. A on má stún. Úplne ma zapálil, hej, počkaj. Kto bol prvý v damage? Tvoj. Á, jasné, jasné.